Pekne vás pozdravujem. Opäť jeden nový návod, tentokrát na veľmi jednoduchú, hrejivú, pestrofarebnú šatku, pletenú, naozaj nič komplikované, vhodné pre začiatočníkov. Je to striedanie dvoch farebných kombinácií, ktoré sa nám takto nádherne vyfarbili, keďže tie klopká sú, vidíte, takéto pestrofarebné. A vznikla nám z toho úžasná velikánska šatka, ktorá má 250 cm na šírku a stredová šírka je 110 cm bez strapcov, ktoré vlastne som tam ešte na každý roh vlastne spravila aj do stredu, takže aj tie sú naozaj takéto. Každý je iný, veľmi, veľmi zaujímavá vlna, milo a príjemne prekvapila, materiál je naozaj parádny na dotyk, takže bude veľká spokojnosť, ak použijete tento. Ak iný, kľudne, každopádne, už samo o sebe, tým, že je to jednoduchý vzor striedania hladka a obrátka, tak treba zvoliť niečo také farebnejšie, alebo aspoň farebné prechody, aby vám to takýmto spôsobom krásne ukázalo. Aj dvojfarebná nemusí byť nezaujímavá, samozrejme, každému, čo sa bude páčiť. Táto konkrétna moja Olivia je z DMC Pirouette a toto sú takéto velikánske klopká. Naozaj, ako môžete vidieť, tie farebné prechody sú úžasné. Tak aj v tejto takej tej zimnejšej, takej bielo, hnedo, sivo až tmavo sivej. A toto sú také jesenné odtiene, čiže ona je vlastne taká veľmi zaujímavá v kombinácii s tým, ako sa nám tu tie farby stretávajú. DMC Pirouette je vlastne 200 gramové klopko s 500 metrovým návinom a je to tu je to napísané 100% akryl, ale tak celkom príjemne a veľmi zaujímavo upravený. Má to tendenciu sa tváriť ako vlna a je to hrejivé, takže naozaj bude veľká spokojnosť. Dokonca certifikát kvality. Ja som použila tieto dve klopká na striedačku a vznikla z toho naozaj táto velikánska, obrovská hrejivá šatka. Takže využila som ich takmer do posledného centimetra, keďže ešte vlastne pred ukončením som spravila 3 takéto strapce, aby mi krásne vyšli a sú tiež celkom hrubé, pretože až 25 krát som obtáčala vlastne tú dĺžku, ktorú som potrebovala a z toho vlastne vznikli takéto krásne veľké strapce. Takže ak budete chcieť, tieto dve farebné kombinácie nájdete aj u nás na e-shope, by mali byť ešte. A keď tak nie, tak samozrejme môžete použiť iný materiál. Poďme na to. Pre účely tohto videjka ja použijem jednofarebnú vlnu, aby ste videli ten rozdiel. Toto je lámaná kúskom. Je to 100% baby alpaka, ako nám hovorí štítok, 50 g, 85 metrov, 4, 5 ihlice. Na Pirouette som použila 4,5 ihlice, tiež je to tá veľkosť, ale kúsko som už v minulosti mala, takže tam sa mi osvedčili preto, aby sa mi krajšie ukazovali tie očka 4 ihlice. Samozrejme, k zvolenému materiálu si tie ihlice potrebujete prispôsobiť. Takže materiál by sme mali. Zároveň potrebujeme nie 3, ale iba 2 značkovače. Raz, 2. Ja mám takúto čarovnú krabičku a to sú tieto najmenšie typy značkovačov. Tuto ich máte 5 druhov. Tieto najmenšie postačia na štvorkové ihlice. Tento mi nie je potreba. A samozrejme 4 ihlice s lankom. Na začiatok stačí aj kratšie lanko. Každopádne, tým, že sme si povedali, že šatka má 250 na 110 cm,
určite budete potrebovať 150 cm lánko a k nemu minimálne ešte jedno na nadpojenie na tie posledné riadky, lebo tie sú už dlhé, dlhočízne. No a teraz k spôsobu. Ak chcete, aby to tmavšie klopko, v mojom prípade na origináli je tmavšie toto farebné, toto fialovo-zeleno farebné, tak začneme si tmavou farbou, áno? Lebo ja som začínala svetlou farbou, ktorá sa mi vlastne schová pomedzi tieto vystúpené riadky. Takže ak chceme tmavú mať vystúpenú, to tmavšie klopko, tak začneme svetlým materiálom, alebo teda tým svetlejším klopkom. Ak chceme mať svetlejšiu farbu vystúpenú na týchto riadkoch, tak začneme tmavou farbou. Tentokrát aj začnem tmavou, aby ste videli ten rozdiel, ako sa to ukazuje, nakoľko tu je začiatok vlastne svetlou farbou a tá tmavá nám vystúpi, pretože tu budeme vlastne štrikovať inak v tom riadku. A poďme si to teda ukázať. Ihlice máme, nahodíme si štandardným spôsobom, ako zvyknete, 5 očiek. Hopa. No trošku dlhšie. 2, 3, 4 a 5. Hneď a zaraz si upletieme všetky očká obrátene. Takže každé jedno očko, obrátko, aj to posledné. V mojich návodoch, ktoré zvyknete so mnou pliecť, tak viete, že ja štandardne tie posledné očka nepletiem. Tuto to budeme potrebovať, aby nám neprechádzali farby z riadka do riadku, ale zostávali vlastne v tom svojom riadku. Preto všetky očka pletieme tak, ako celý riadok. Takže tento sme plietli spôsobom takým, aby z lícovej strany sa nám ukázalo hladko. To sú tieto svetlé, áno? Sme hovorili, že tuto máme opačne. Farebnú kombináciu. No a poďme na to. Nadpojíme si úplne jednoduchým spôsobom, len si priložím a potiahnem nitku cez, upletiem hladko. Troška si pritiahnem aj jednu, aj druhú. O pár riadkov si to začistíme, aby sa nám to neuvoľňovalo. A hlavne, keď budete spokojné s výsledkom, ktorý vám to bude ukazovať. No a teraz ideme pridávať. Na okrajových očkách pridávame nasledovným spôsobom. Spredu do očka upletiem hladko a dozadu do očka, do zadnej nitky upletiem druhé hladko. Čiže mám z jedného očka dve očka, áno? Pridala som si vlastne jedno očko. Viete? Preto to bude potrebné začistiť. No a teraz spravíme následovné. Keďže sme nahadzovali 5 očiek, tak toto tretie očko v poradí je stredové. Pred stredovým v každom riadku nasledovným spôsobom vytiahnem túto nitku, položím si ju na ihlicu takto a spredu upletiem hladko. Potrebujeme vždy mať prehľad o tom, ktoré je stredové očko, preto odporúčam si ho označiť značkovačom z jednej aj z druhej strany, lebo stredové očko, na rozdiel od toho, ako budeme pliecť ostatné riadky, stredové očko bude v každom riadku z lícovej strany hladko a z rubovej strany obrátene. Takže upletieme hladko a dáme druhý značkovač, čím z obidvoch strán sme si to stredové očko označili. A keďže sme z jednej strany okolo stredového očka pridávali, musíme aj z druhej, takže tu opäť túto nitku vytiahnem, ale týmto spôsobom si ju tu vyložím a do zadnej nitky, zo zadnej nitky vlastne spravím plus jedno očko hladko. A tak sme si pridali pri stredovom očku, áno, z oboch strán. A keďže sme pridávali na tejto strane, samozrejme na okrajovej strane tiež, lebo budeme pridávať v každom lícovom riadku vždy na okraji jedno očko, na jednom, na druhom a pri strede jedno aj druhé. Takže každý riadok je plus 4 očka. Lícový samozrejme. Tak tuto opäť zopakujeme to isté pridávanie, čiže spredu nitku a
plus 1, zozadu nitku, druhé očko z jedného, áno, a posledné upletiem hladko. Tak ako som povedala, tak aby sa mi samozrejme tá farebná kombinácia vždy zachovala v tom danom riadku, musím každé jedno očko upliecť. No a tento riadok, to jest výstupný, bude iný z rubovej strany, ako bol ten predchádzajúci, lebo ten sme si plietli obrátene. Tento budeme pliesť hladko, všetky očká až na jedno, ktoré? Stredové. Správne. Takže všetky očká, u mňa ste si už mohli zvyknúť, že ja robím hladko do zadnej nitky, kľudne robte spokojne aj do prednej, nič to nemení na výsledku vzoru, takže úplne spokojne, hladko všetky očká až po značkovač, ktorý si presuniem a šup, stredové očko upletiem obrátko. Presuniem značkovač a opäť všetky očká až po to posledné upletiem hladko. Hop, toto sa mi chcelo tuto. Teraz ešte jedna vec. Tuto ešte tým, že to nemám začistené, potrebujem si to troška pritiahnuť, aby to očko nebolo voľné pred tým, ako ho upletieme. Takže opäť aj toto obrátko. Tak, ešte raz. No a sme v štádiu, kde už máme obidve farby samozrejme. No a teraz ideme na to jednoduché striedanie. Nič komplikované. Zoberiem si samozrejme tú druhú farbu, lebo však vidím, s ktorou som plietla. Zoberiem si tú druhú farbu tak, že spredu vlastne ju preložím. Toto nechám vzadu tú nitku a idem pliesť. Riadok, ktorý z lícovej strany sú obidve farebné kombinácie pletené rovnako a ako som hovorila, z lícovej strany vždy pridávame tu jedno očko pri stredovom z jednej strany, z druhej strany a tu jedno očko. Tak si to ideme ukázať. Bude to obdobné, rovnaké pridávanie, ako bolo s touto bielou. A ideme na to prvé očko, samozrejme hladko. Hop. Áno, alpaka. Už sa mi tu ťahajú nitky. Ale zase bude mekúčka a fajnovúčka na dotyk. Tak. A pridávame spredu jedno a zozadu druhé. Z jedného očka sme spravili dve. Všetky očka až po stredové pletieme hladko, samozrejme z lícovej strany, vždy. A pred značkovačom pridávame nitku z tejto strany takto hore na ihlicu a spredu pridáme jedno očko. Presuniem značkovač. Stredové očko vždy hladko z lícovej strany. Presuniem druhý značkovač a na druhej strane musím opäť pridať, ale pozor, opačne, čiže týmto spôsobom si vyložím, áno, týmto spôsobom si vyložím opačne tú nitku a do zadnej nitky spravím to očko. To sa mi vytvorí, vidíte, taká slúčka, ako keby také buď uši a okolo toho vlastne stredového a tým mi vlastne to stredové očko takým spôsobom trošička vyniká. No a všetky očká až po to predposledné pletieme hladko a tu musíme opäť pridať. Čiže zozadu nitka, jedno a druhé a z jedného očka mám dve, posledné samozrejme hladko. A už vidím tú farebnú kombináciu, už sa mi pekne rysujú riadky. No a poďme na to. Zozadu toto je jednoduchšie, pretože tieto riadky, ktoré sú ako keby tak schované medzi tými vystúpenými, máme veľmi jednoduché. A nemusíme riešiť to, že ako pletieme stredové očko, pretože všetky očka pletieme v tomto riadku obrátenie. Tak si poďme spraviť. Nech vás nepomýli, že tu ich mám, tak ako som hovorila, tu sú vlastne tieto schované riadky, ako keby, alebo teda
medzi tými vystúpenými riadkami sú svetlé, lebo tu sú tmavé. Na začiatku videa sme si povedali, že si prehodíme farebnú kombináciu. Takže pre účely tohto videa vám ukážem presne opačne, to znamená svetlejšia vystupuje nad tmavšiu. Takže v tej nevystupujúcej farebnej kombinácii, alebo teda farbe, ktorú sme si zvolili, pletieme v rubovom riadku všetky očká obrátene. No a sme opäť na začiatku riadku, otočíme si prácu a takisto ako sme to spravili pred chvíľou, túto nitku si potiahnem sem, táto fialová mi zostáva vzadu a idem pliesť svetlou. Opäť pridávanie je rovnaké, hladko. Ďalšie očko rozpletám na +1, to znamená spredu si pridám jedno očko a zozadu ho upletiem. Všetky očká až po značkovač pletiem hladko. Pred značkovačom pridám, vytiahnem si z tejto strany takto túto nitku a spredu pridám takto +1. Presuniem značkovač, stredové očko upletiem tiež hladko, presuniem druhý značkovač a z tejto strany pridávam očko týmto spôsobom, že opačne vyložím tú nitku a zo zadnej strany upletiem to očko, alebo teda tú nitku a tým pridám jedno očko. Všetky ďalšie očká v riadku sa pletú hladko až po predposledné. Predposledné očko je opäť pridávanie, takisto ako na začiatku riadku spredu a zozadu, čím som si pridala +1 a posledné je hladko. Otočím prácu a všetky očká, tak aby mi táto, vidíte, táto vystúpená, táto vrúbkovaná časť vznikla, tak v tomto riadku pletiem všetky očká hladko až na jedno jediné, a to je to stredové, kvôli ktorému tam máme tie značkovače. To pletieme v každom riadku z lícovej strany hladko, z rubovej obrátko. Tak, ako aj teraz. A všetky očká vrátane prvého aj posledného vždy musia byť upletené. No a vidíte, a už tu vzniká tá línia toho vystúpeného, kde tá svetlejšia vlastne nám vystupuje a tá tmavšia nám tak sa trošku ako keby schovala pomedzi tie riadky. Čiže presne opačný efekt ako tu. No a teraz už len striedate, pokiaľ máte materiál, alebo potiaľ, akú veľkú šatku z toho chcete urobiť. Nič komplikované, naozaj jednoduché a pritom práca s tou farebnosťou vlastne vám vytvorí tento zaujímavý, nádherný efekt, kde vlastne tie vystúpené časti vám samozrejme aj ak zvolíte takúto farebnú vlnu, zabezpečia ešte aj takúto zaujímavú, efektnú farebnú mozaiku na tom celom. Takže už len striedanie týchto dvoch riadkov, tohto a toho druhého, až po koniec a na konci samozrejme si obvyklým štandardným spôsobom uzavriete všetky očká a šatka je hotová. Ak si budete chcieť pridať na cíp alebo stredu šatky strapce, nezabudnite si, ako sa vám bude vlastne už míňať materiál. Z vnútornej strany z klbiek si vytiahnuť. Áno, ja som na tie strapce použila vlastne kombináciu oboch materiálov, preto vzniklo takéto, vidíte? Čiže polovicu som si natočila vlastne z jednej farby, polovicu z druhej. Ak chcete jednofarebné, tak samozrejme podľa toho, samozrejme z vnútornej strany si viete otočiť a budete vedieť, koľko materiálu vám zostáva. Návody na tvorenie strapcov nájdete na internete dosť, takže nemusíme si to tuto v tomto videjku ukazovať. Vidíte, ukončenie som vlastne spravila spôsobom, že posledný riadok vlastne z tej svetlej som spravila ešte hladko a z druhej strany som ukončovala tým klasickým uzatváraním 2 spliesť a očko preložiť. Každopádne,
ako si to budete chcieť spraviť vy, ako ste zvyknuté, naučené, tak si to samozrejme kľudne dokončíte. Verím, že sa vám Olivia páči a teším sa na vaše fotografie. V skupine Martina Šupová Design na FB na Facebooku viete sa odprezentovať všetkými svojimi výrobkami, ktoré robíte podľa mojich návodov, takže sa teším na fotografie. Želám pekné tvorenie a krásne obdobie predvianočné.